piče, prečo tak málo? Dá, piče, dá. Ja, tam. Dá, tam. Jackie, Jack. No. Prosím. Držíte. Nice, ty kokot, prosím. Yes, bonus. 64 bonus. No. OK, chlapi. Chlapský. Žiadne detské kokotinky, blúzničky, tu nič nechcem vidieť, iba chlapský. Veričov. Špinavý vchod, v okne vysedáva starý všímavý kok, pod branou postávajú žívaní, babky s čibavami. Na rohu sedí v aute všímavý floj, tu mne prúdi žilami flow, vo vrecku mám nôž, v uliciach plných šikán. Depter je 28 nahodených, kamaráde. Treba to vyplatiť. A vyhraj už konečne, kámo. Už to treba dostať. Z tých prieherných šnúr. 5 minutes later. To piče, prečo tak málo? Málo! Kurva. Ty skurvená žumpa. Ale gon, a je to gon. Je to gon, chlapi, a je to gon. A je to gon, je to gon, proste je to gon, je to piči. Hit, prosím. To poď! Queen je, no tak je to gon, zlatý. No tak toto je full tutovka minus. No, duha, prosím, duha. Klačíš do vrchu tu duhu. Dá, piče, dá. Ja, tam. Dá, tam. Jackie, Jack. No. Je to gon, je to gon. Je to gon. Je to v piči, chlap. V piči, kámo, to sa... Ja sa poviem odstarej v Robloxe, fakt. Kámo, Lišek je v piči, chalani. Lišek, ja ti pravím, je v piči. Á, idem ho skúsiť, chlapi, idem ho skúsiť. Idem ho skúsiť, teraz alebo nikdy. Teraz alebo nikdy. Je to fakt teraz alebo nikdy. To je v piči. To je v piči. A je hotovo, chlapi, a je hotovo. To je hotovo. Kurva. To pičče. Prosím. Bigger. Fucking. Do piči, počkaj, ešte môže byť bigger, ešte môže, prosím, bigger barn. Ale to piči, nie. Mne sa tomu nechce veriť, kámo, no piči! Kámo, prosím! A kde sú tie bonusy normálne? Hlavne toto bad size, kámo, ja som nedostal ten bigger bonus, kurva. Drží to... Nice! Ty kokot, prosím! Lock-in, chlapi, lock-in, smáliky, doči tu prosím. To je v piči, nie, mne je fakt zle. Mne je fakt zle, chalani, ja som to nemal robiť. Fakt toto je prosím piči. Normálne piči celý život, chalani. Piči normálne celý život, tak toto prebem. Prosím. Kurva, ešte jedno som potreboval. Teda plus jeden spin. Poď, prosím. Kurva, ty to dáva tí bajce a potrebujem kámo tie barnhousey, nie tuto tie vodu na tie slamené. Aj to piči, podľa 3. Tak me... Jak je to možné? Ani jeden barnhouse, ani... Coin aspoň, Soros, kámo, to piče ešte menej jak predtým. 32 000 očí bonus 3 liter na PUBG. Fúkač. Yes! Bigger, prosím, bigger. Fucking hell. Prosím, bigger barn. Bigger! Piče ten na kokot.
Soros. Ach, kámo, poď na koľko to ešte placement týchto skurvencov. No poď. Zas dve vajíčka, kámo, to si musí robiť som ja piču. Bože, mi to jedno 3 vajíčka, bum bum bum. Nie, to si robí... Nie. Prosím, vajíčka. Vajíčka, kde ale? Kámo, ak mi to nedá retrig, alebo aspoň major dáky. Najmä major, kámo, za to utrpenie. Coin. Ho! Ty koľko login! Potrebujem bigger, alebo barn, bigger barn. A málo. To piče, to nemáš byť happy. Málo je kokot. Ach jaj, dá sa taká. Back to back. Tam ako mám 8k profit zase. Money back kvázi, jak som začínal dneska. A mi to nestačí, potrebujem kámo sa juicnúť. To piče. O! Bugsbane! Ty kokos, jedna vajíčka sa... No tak toto chlapi, poďme. Poďme. Lokín chlapi. Vajíčka. Kámo, super! 8 miliónov vlastní celé ručko, káni. 8 miliónov vlastní celé ručko. Kámo, 1,6 do piči, to som setupnutý na život, káni. 1,6 milá mám proste setup. Prosím. Ok, aspoň jeden. Kam poďme ešte tieto budú na upgrade na tej barnhouse, prosím ťa. Ešte tieto aspoň jeden alebo dva budú na upgrade. Toto naprav. Vajíčka. To piče. Ako ten mine. Coin. 6. Ako lepšie jak miniál zase, ty kokos. 6 nie je zlých, no 10 litrov. Yes! Bonus! Bang! 64k bonus! Lokin, chlapi, lokin. Bigger grand barnhouse. Fullscreen bajco. Fullscreen. $64k bonus, chalani. 64k bonus. A poď. Kámo, potrebujeme 3. Ale potrebujem 3. Oh god, na druhej strane do pekla. To je fiči. Poďme. Okej. Kurva, ako mám 2 barnhousey. Ale by som potreboval ten barnhouse feature alebo bigger, kámo. Bigger barnhousey by boli, kámo. Tutovečka jak blázen. Coin. Málo, to je chlapi. Ako tam to, že 44k do volačový bonus dostaneš, že 13k je strašne málo. To je akože disaster, fakt, akože nech sa na mňa nikto fakt nehnevá, že som akože ungrateful kokodal, to je... No, čo ti jebe jednou. No! Bar, prosím, bar. Nie, zorúž! To piči. Kurva. To mám nervy jak koko teraz. Takto je v piči. Chalani, 100 000 doláčový bonus. 100 000. Lock in teraz. Lock kurva in, chalani. Kámo, prosím. To piči. Songy. Nice! Kámo, potrebujem čo najviac tých barnhouseov, aspoň 10. Amili. Kurva, nie! Dobre. Ale ja potrebujem tých barnhousey, ja mám zatiaľ iba jeden dash.
Ako tieto skurvené one ma nezaujímajú. Potrebujem barhousey. Ako toto je dobré, nie? Tento hit týchto koľko? 5k, no. Poďme prosím ťa, vajíčka. No tak to je v piči. No poďme, prosím, vajíčka. Dobre, aspoň. Kámo, strašne málo, kámo, 3 barnhousey na toľko, to ty kokodo, ne? Prosím. Barn. No tak to musí, kámo, padnú Major. Major za 160, chlapi. Major za 160, prosím, Major. Coiny. Ani jeden coiny. Coin. Will trick, coin. Nie mini. Minor, málo do piče. Chlapi, 150k. To piči, my sme deptu preč, kámo, sme deptu preč, ale... Kámo, kde fúkaš? Nice, ja som počul už viac teraz, že to jebú dačo také. Nice, aspoň dačo chlapi, aspoň dačo do pekla, poďme. Vajíčka, poďme. Poďme vajíčka, nech to aspoň upgrade na tej barnhousey. Ja potrebujem viacej. No, ale... Ako ja potrebujem tieto slamené upgrade na tie wooden a tieto barnhousey, no. Bo inakšie aj tak sú na piču. To je na piču. Traf. Aspoň. No poďme traf. Dva barnhousey. Kámo, keby trafí Major do pekla, coiny poďme. Coina. Mini je málo, kurva. Fúkača, chlap. Tam má ísť preč 145. Kámo, taký ťažký decision making, kurva. Chlapi, tuto máte, kámo, najlepšiu a najviac chlapskú leaderboardu, ktorú proste, fakt podľa mňa, za tieto, kámo, ako keby oné, 400k alebo 500k večer, za 20k je, kámo, extrém, to je iba čisto odo mňa. A kámo, druhé miesto 8k, tretie miesto 5k a kámo, aj tieto som zvýšil 3k, 2,5, 2k, 1,5, 1,2, 1k, kámo, akože chlapská top 10. A kámo, aj 11, 12, 13, 14, 15 miesto je celkom fajn a potom tuto, kámo, top 20 za 400 je, kámo, tiež topka.